slávime 5. pôstnu nedeľu, prichádzame tu k Ježišovi Kristovi a myslím si, že zase použijem to, čo Svätý Otec použil pri ranej Svätej omši. Veľmi pekne povedal, že Boh na nás myslí. Dokonca povedal, že sníva o nás sen lásky. Že Boh má v nás zalúbenie. A že to nemôžeme vysvetliť, to nemôže nejaký teológ vysvetliť. Že môžeme nad tým len plakať od lásky. Že Boh tak miluje človeka, že sníva o ňom a sníva o tom, aby raz bol s ním vo večnosti. My sme preto tu prišli. Skúsme si to tak troška niekedy uvedomiť, čo všetko Kristus pre nás urobil. Sníva sen lásky o človeku, o každom z nás. Tuto svetu omšu chceme obetovať za nás všetkých a poprosme Ježiša Krista o odpustenie všetkých našich hriechov. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som hrázeštú myšlienkami, slovami, skutkami a zanebávaním dobrého. Moja vina, preveľká vina. Preto prosím o oslavenú Máriu vždy Pánu, všetky anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Zemlji.
Čítanie z listu Hebrejom. Kristus v dňoch svojho pozemského života so silným výkrikom a so slzami prednášal prosby a modlitby tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti a bol vyslyšaný pre svoju bohavojnosť. A hoci bol synom, z toho, čo vytrpel, naučil sa poslušnosti a keď dosiahol dokonalosť, stal sa pôvodcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú. Počuli sme Božie slovo. Tak vlastne skončil, že Kristus naznačil, ako smrťou zomrie.
vidieť Krista. Videli sme ho jasne, obraz, podľa písma. Videli sme ho cez jeho život a vidíme ho cez evanjelia, ktoré nám o tom píšu. A teraz ho už nevidíme, ale vidíme ho aj na kríži. Až budem vyzdvihnutý, všetkých pritiahnem sebe tých, ktorí chcú. Krátke možno, že poučenie z toho, že my nevieme, akou smrťou odídeme z tohoto sveta. To my nevieme. O Kristovi vieme, kto si trúfa povedať. Zomrieme doma, zomrieme na nemocnici, zomrieme niekde umúčení. Zomrieme v aute, na internom, alebo kde zomrieme. Môžeme naznačiť sebe, alebo Boh nám naznačí, niekedy možno. Kristus naznačil, akou smrťou zomrieť. Mohol aj ľahšou zomrieť Kristus. Prečo až takouto? A pozrieme sa troška to z inej stránky. Každý z nás troška cítime, čo je hriech. Alebo keď niekomu ublížime. Ak to necítime, tak to je, ako sv. Jan Pavol II hovoril v tej exhortácii zmierenia a pokanie, ak sme stratili citlivosť na hriech, tak to je katastrofa. A každý deň človek vzdychá a prosí, Otče, alebo odpusť mi Bože. Na druhej stránke vidíme, že Pavol píše, že bez vyliatia krvi nie je odpustenie hriechov. Spojme si to. Vzdycháme, odpusť nám naše hriechy. A na druhej strane viem, že tie hriechy nemôžu byť mi zmité bez vyliatia krvi. A chcem hovoriť o kríži. Takže bez vyliatia krvi Pavol nie je odpustenie hriechov. Neexistuje. A brat Ježiš, poviem to tak, on to zobral za mňa, zaujímavé, a išiel na kríž. Ale to nie sú jeho hriechy, veď to sú moje. Veď na tom kríži som mal byť ja. So silným výkrikom prednášal a so slznami prosby tomuto viene z Krista, ktorý ho mohol zachrániť. Ale on nemohol, išiel dobrovoľne. Za mňa, na to miesto, kde som patril ja. Či si to vieme aj niekedy uvedomiť, či človek, či je to kniaz alebo veriaci, či to... A poslušný bol až na kríž. Zaujímavé. Čiže to miesto je moje. Ale on to zobral, môj brat, Ježiš to zobral. A teraz rozmýšľajme ďalej. Som tak na tým uvažoval. A čo odo mňa chce? On. To som včera jednému vysvetľoval. Jednu jedinú vec. Aby som už aspoň raz do týždňa sa išiel na neho pozrieť. Raz do týždňa. Aby som sa išiel na neho pozrieť, keď opakuje na našich oltároch, čo začal na Kalvárii. Aby som sa išiel pozrieť na jeho umieranie. To je prvá podmienka odpustenia. A druhá, aby som bol ochotný ísť na to jeho miesto, lebo to je moje miesto. Som jednou včera vysvetľoval, nechápeš to? Nechápeš to? A teraz sa pozrieme dookola, veď to je obrovské nešťastie, ak niekto toto už nechápe a dovolí si odmietnúť túto Kristovú ponuku, to je nešťastie. To je najväčšie nešťastie. To je urážka Božej lásky, urážka Božej lásky ísť k nemu sa pozrieť na jeho umieranie. To sa
týka všetkých tých, ktorí buď neprídu, alebo sú tu prítomní len teho, nie mysleť. Preto hovorím o kríži. A ešte jedna vec je tam. Ak hreším, ak pátam hriechy, potrebujem odpustenie. A ak potrebujem odpustenie, musím chodiť tam, kde tečie krv. A to je na našich oltároch. Lebo bez vyliatia krvi nie odpustenie. Chápeme to, čo to je svätá omša? Aspoň z týchto Kristových vied. A toto preto svätý otec hovorí, že Boh o nás sníva, má v nás zaľúbenie. Toto svätý otec nám hovorí. Ak pšeničné zrnko neodumrie, ostane samo. Kristus odumrel tak, že dal všetko. Dal všetko. Vieme, už potom troška cítime, čo je svätá omša. A možno, že z tejto obety potom my máme čerpať. Čítal som taký... Dievky, viete, čo to je zrkadlo? Nie? No. Aj tí starší to vedia. Že už bolo jedno zrkadlo, že sa rozbilo. Už neviem, čo dať to rozbiť, čo nerozbiť. A že už keď tie črepiny, tak bedákali na smetisku, jedna druhej hovorí, už zaprášené na smetisku, vyhodené, kúsky toho zrkadla. Takže jedna črepina hovorí druhej, no ale sme dopadli. Pozri, prvú sme boli vystavené, dámy a páni sa na nás pozerali, sme boli odrazu. Každý druhý deň nás čistili, leštili po zrkadlu. A teraz zaprášené, zachytané vonku. A už keď tak vedákali nad svojim osudom. Takže prišli to také malé dievčatko a zobralo si kúsok toho zakadielka, tej črepiny. A zrazu zistili to, čo sme aj my robili ako deti, že keď to postavila oproti slnku, že ten lúč vlastne odrážal cez to zrkadlo a osvietil. To vieme. Poznám. Niekedy sme aj niekomu svietili do očí. Že ono si tak zobralo tú črepinu a zasvietil napríklad do múru, kde bola prasklina a zrazu objavilo tú dievčatku znamo krásny kvet. Potom, že zasvietilo jednému obuvníkovi do pivnice, ktorý sa zasmial, potešil sa tomu, aj ona si robila. A takto, že sa hrala s tou črepinou celý deň a že bola úplne uchvátená tým a že prišiel potom doma otec a teda, čo si robila, ona hovorí, že vymyslela som jednu hru a veľmi nádhernú hru. A ona mu vysvetlila, čo robila s tou črepinou. A potom ma tak napadlo, že aj Kristus dal sa rozbiť. A každý z nás, veď je v nás Kristus, sme takou črepinou. A máme ho dať dokopy. Dokopy. Aj my máme odrážať z toho Krista do tých niekedy našich tmavých kútov ľudskej duši všeličo. Raz pochopenie, raz pomoc, raz možnože pozbudiť, niekedy vypočuť, niekedy sa usmieť, aby sme boli troška odrazom toho svetla, ktorým je Kristus. Dať to troška dokopy. Kristus sa dal rozbiť, aby sme my potom posvietili tým ďalším. Skúsme, máme pred sebou týždeň, čo pre nás Kristus urobil len, keby sme zobrali jediný bod, a to je svätá omša. Amen. Amen. Amen.
veľkonočných tajomstvách stretli všetci členovia cirkvi, aby v ňom spoznali pôvodcu večnej spásy. Veľkňaz novej zmluvy, posilňuj našich biskupov Štefana a Andreja, aby sa rodlivo starali o všetok Boží ľud našej diecézy. Dobré a spásonosné.
vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane. Svätý Otče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista, lebo Ty milostivo umožňuje svojim veriacim, aby každoročne s očisteným srdcom a s radosťou očakávali veľkonočné sviatky, horlivejšie konali nábožné úkony a skutky dobročinej lásky, hlbšie prežívali tajomstvo svojho znovu zrodenia a tak dosiahli plnosť milosti Božích detí. Preto za anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Andreja,
celý zbor biskupov, všetkých kniazov a diakonov, ich všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe dobrotivý oče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. A chceme volať Boha našim Otcom, musíme si navzájom odpustiť. Buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, pomáhaj nám, aby sme vždy boli živými ľuďmi Ježiša Krista, ktorého telo a krv prijímame, o to ťa prosíme, skrze Krista nášho Pána. Amen. Drahí bratia a sestry, ešte oznámy na budúci týždeň. V pondelok bude svätá omša večer o 6. za zomrelý ročníka 1955 obetujú spolužiaci. V útorok máme spomienku na svätú Katarínu Švédsku, svätá omša večer o 6. zomreli Martin, Mária a Matej. V stredu máme slávnosť, veľká slávnosť, vieme, že je to zvestovanie Pána. Vieme, čo to je, vieme, aká udalosť zo života a vlastne Pána Ježiša. Svätá omša preto bude večer o 6. za zdravie a Božiu pomoc pre Mariana s rodinou. Štvrtok, svätá omša večer o 6. zomrela Bernardína Koreňová, 10. výročie smrti. Potom máme piatok, večer o 6. za zdravie a Božiu pomoc pre Anu, 85 rokov života. V sobotu bude svätá omša ráno o 7. zomreli rodičov Matej, Žofy a brat Robert. No a už potom máme vlastne nedeľa, kedy je nedeľa utrpenia Pána, vlastne kvetnou nedeľou sa začína, tak ako vieme, aj veľký týždeň pre nás kresťanov, najväčšie sviatky, to je to, čo som hovoril, nešťastníci, tí, ktorí neprídu ku Kristovi a nepochopia veľkosť Božej lásky. To je nešťastie. Môže byť väčšie nešťastie. Viem, že ľudia, ktorí nemajú poznanie, ale ak sú to pokrstení pohania, ako hovorí Pavol VI, tak to je nešťastie. Preto, ak máme v okolí, tak vysvetľujme. Za to zodpovedný. Ak niekto trpí, videli sme ho umierať, tak to nič nerobí s nami. To len tak prejdeme nedeľnú svetlúču, som tomu hovoril, len tak. Dajme si kávičku. Dajme sa. To je nedeľa. Ideme sa prejsť, to je všetko pekné. Ale bez Krista je vedný. Veď ja koľko nahreším cez denne, mal by som tu byť každú hodinu. A on to zobral za nás. I sa pozrieť na jeho umírenie. Vezmite, to som ja, moje telo, ktoré sa obetuje, krv, ktorá sa vydiela. Začal to na Kalvárii a pokračuje to tu. Toto tu není divadlo, to je reálna skutočnosť. Kristova. Nie moja, ani vaša. Kňaz tu není herec a zábavný, ale Kristus. Ani kňaz sa neobetuje, on sa obetuje. A ak si to kňaz pripisuje, tak robí úžasnú chybu. A robí nejaký zo seba. Nie, to je dôležitý Kristus, jeho obeta. Skúsme, a kvetná víza vlastne by malo byť takým štartom do veľkého týždňa. Svätá omša ráno o 8. za Parníkov a o 10. za dar života pre Jozefa Jezovského, 60 rokov života. Pobožnosť ruženca po 2. modlí sa 4. skupina a potom o 2. budeme sa modliť ja krížovú cestu s ministrantami. To je ďalšie, to som Kristus povedal. Príďme sa pozrieť na krížovú cestu. To je vlastne ten jeho obraz. Tým sa začína. Nebuďme. Človek si nájde na všetko čas. Ministrovanie prvá skupina Matej Ivan, Marek Kulava, Marek Smolár starší, Martin Smolár, Peter Bernárec, Samuel Kopáč, Adrian Fedor a Tomáš Dotovia z Páračka. Potom ešte na budúcu nedeľu, na kvetnú nedeľu, bude aj zbierka, konferencia biskupov Slovenska vyhlásila zbierku za prenasledovaných kresťanov aj v dnešnej dobe, ktorí zobierajú, či už na východe, alebo na západe, alebo v Afrike. Teraz má byť tento rok blahorečený ten arcibiskup Oskar Raniero, ktorého zastrelili v Svetej omši v Južnej Amerike. To není sranda, ideme na omšu a nás zastrelili. My? Čiže skúsme aj týmto kresťanom, potom už
vlastně sa tie koruny posúvajú ďalej a mnohí nevydržia, mnohí aj utekajú, to vidíme. Takže skúsme na to myslieť aj v nedeľu. Potom obratovanie kostola budú dve skupiny, lebo vlastne sa už blížia sviatky. 40. a 41. skupina Mária Dunajská mladšia 686, Monika Krnieková 388, Katarína Bedová 536, Katarína Kondulová, Veronika Fendeková 388, Monika Bolavová Černohorská, Počiarov, Elena Vešturová, Anna Marko, Martošková, Anna Lejdurová, Mária Dunajská staršia, Anna Jurčíková a Olga Muchová. A druhá skupina, Jana Smolárová, Anna Fedniková 348, Daniela Gumováková 357, Monika Bolová 360, Viktoria Misalová 351, Ľubica Ďuricová 355 a Mária Misalová 360. Počiarov je Valéria Ovsiaková 244, Pavel Bernár 358, Lena Kičáková 361 a Lena Gumováková 357. Potom ešte bude stretnutie aj lektorov, lebo je to sviatka, my sme si aj tie čítania rozdelili aj všetko, ako bude vlastne pokračovať. Takže stretnutie lektorov, tí, ktorí môžu prísť, bude v útorok po Svetej omši. Potom ešte dňa 29. sa uskutoční v spiskej kapitule diecézne stretnutie s otcom biskupom. Témou stretnutia je blahoslavenie čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Podujatie otvorí o 10. slávnostná svätá omša v katedrále svätého Martina. Počas podujatia sa budeme môcť stretnúť s otcom biskupom, čo som už vyhlasoval, mladými z celej diecézny a mnohými hostiami. Z našej obce pôjde autobus, záujemci nech sa zapíšu na papier pod chorom. Predpokladaný poplatok je 7 až 8 eur podľa záujmu. Čiže ja to viem aj mladým. No, sú tam z diecézy mladí, to tam otec biskup, treba prísť. Začína sa to svetovom show, sú aj dialógy, aj tí mladí sa stretnú. Cirkev to stále opakuje, my sme veľmi, cirkev je širší pojem Kristovo tajomné telo. Takže, no, kto by nemal pomožné. Takže toto, potom ešte dneska je zbor, skúška zboru dnes po krížovej ceste. Vo zbierke som hovoril, potom ešte 24. marca na budúci týždeň je deň pôstu a modlitev za mučeníkov misií a máme ich hodne. Znovu hovorím, tí ľudia, ktorí trpia, môžeme sa postiť, jeden deň môžeme. Môžeme sa pomodliť za tých ľudí, aby vydržali tým prenasledovania, takže je to na nás. 24. marec, myslím, že to je útorok, nie? A potom vzadu sú ešte deň počatého dieťatka, také letáky som tam dal, tí, ktorí máme myslieť aj na deti, ktoré sa počali, ale sa zabili. No, to sú vážne veci. Ktoré sa počali, ale sa zabili. Čo s nimi? A to nie len žena je na vinu. Celý ansámbel. Život je dar od Boha. A to je vražda nevinného, bezbranného človeka. Čo s tým? No, myslíme. Tie deti sú v Bohu, ako to píše Jan, svätý Jan alebo druhý v tej encyklike. Ale... A potom, že nie je tam, kde tečie krv. Je iné povedať niekomu prepáč a je iné niekomu povedať odpust. Je to obrovský rozdiel. Odpust to je úplne iný pojem, ako len tak prepáč. Prepáč, Martin. Prepáč. A keď poviem odpust mi, je to iné, Martin. Povedz, že hej. No, že mám odpustiť. Áno, my sa zakrývame za všetké, ku Kristovi musíme odpustiť.
No, toto a potom ešte tretia vec tu je, či štvrtá, či piatá, je ešte charita, čo sme hovorili aj minule, charita, farská charita, ktorá by mala fungovať, mali by sme troška pomôcť aj tým, aj som to hovoril, že tí, ktorí chcete s tým robiť, máte sa prihlásiť, takže máme tu 4 ženy, ja by som chcel aj chlapov nejakých, Janka Smolárová, Olga Jeníková, Iveta Ďuricová, Marika Giacková, tie 4 sa mi prihlásili, že by to chceli robiť. Stretneme sa raz mesačne, nehambíme sa za to, ale aj ďalší, ktorí sa chcete prihlásiť. To je aj s tým, tie pokladničky, ktoré sú tam obchodové, sa ženy to porátali. Sme rozmýšľali, že by sme teraz pomohli, idem do obchodu. Nemusím dať, lebo to je dobrovoľné. Nemusím, ale nekúpim si cigarety a môžem tam dať, alebo pivo. Ono aj tak nás Pán Boh z tých pokladov vyhodí raz, keď sedíme na nich. Ja nehovorím, to je dobrovoľné, preto som aj týmto ženám hovoril, to je čisté dobrovoľné, keď niekto tam dá a potom porozmýšľame, komu to posunú. Teraz, čo sa vyspieralo, to bolo 222 eur, aj tieto potravinárky, či ženy, čo robia v potravinách, tam boli, oni to popočítali, 222,5 eur, hovorím, pomôžeme tej Hanke Čákovej. Prečo nie? No, tak v poriadku, dá sa to na ten účel, v podstate pomôže sa im. Vlastne ona ide teraz na, takú, jak sa to hovorí, do Piešťa na letný pobyt v centre, kde sa obnovujú tie životné funkcie a cena takého pobytu je 6 000 eur. Takže dobre, pomôžme troška. Kristus nepovedal, bol som chorý a on nepovedal komu, čo, kde. Bol som chorý a pomôžme s tým. On nešpecifikuje. A keď takto rozmýšľame, dobre, tak môžeme tomuto. Aby ste aj vy vedeli, a tam ešte jedna vec, že ak chcete niektorý pomôcť ešte hranky ďalej, tak v podstate obráte sa na tieto ženy, ktoré chcú, aj čo sa týka ešte ďalšej pomoci, tak dneska tie veci nie sú lacné. Keď človek beží na posteli a môže sa hýbať, to je druhá vec. Môžeme si to vymeniť s niekým. Čiže potom sa zase pomôže niekomu, tak aby ste aj vy mali obraz a akým spôsobom sa to bude viať. Pán Boh zaplať za tieto dary. Tam sa to posunie, tieto korony, tie pokladničky môžu ostať a zase tí, ktorí tu tam dali, môžu dať a môže sa zase pomôcť kvapkou do mora niekomu ďalšiemu. Ja chcem robiť tam zo tej spodnej miestnosti knižnicu, kde by sa mohlo prísť aj zobrať požičací knihy, ale bude tam aj charita. Čiže aby sa to využilo, tie miestnosti, aby sa využili, a to nie len sú peniaze, to nie sú knihy, ale aj osobný kontakt, aj porozprávať. Čiže tí, ktorí chcete patriť do tej fasy charity, môžete sa prihlásiť. Asi všetko príjmime. Požiadam. Pán s vami. Nech váže naše mohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Amen.